S novým štátnym tajomníkom na ministerstve školstva Ľudovitom Paulisom sa budeme rozprávať o téme, ktorá bola dosť v úzadí doteraz. Priznám sa, že keď sa Martina Lubijová, vedkynia, stala ministerkou školstva, tak mnohí aj vedci zajasali a povedali, super, konečne na nás príde rad. Ale možno sa úplne nemýlim, keď poviem, že sa pomýlili oni. Že hoci vedkynia bola ministerka školstva, tak sa o vedu nestarala, je možno ešte veľmi mierny výraz. Čo ste na tomto ministerstve našli, pán Paulis? Čo všetko treba napraviť? Čomu sa chcete hlavne začať venovať, prosím? Dobrý deň. Tak áno, bolo tam nejaké isté sklamanie a dúfam, že teda v mojom prípade to tak nebude a budem sa snažiť, aby to tak nebolo. A to, čo mi tam najviac asi chýba, alebo čo som jednoznačne našiel, je nejaký dlhodobejší strategický zámer alebo nejaké kroky, ktoré by k niečomu smerovali. A tuto my sme už predstavili aj svoj program v rámci strany a ja verím, že čo najviac sa z toho podarí dostať do programového vyhlásenia, aby sme to mohli realizovať. A síce, že tá podpora tej vedy má byť priamočiara za jasnými výstupmi, ktoré teda nejakým spôsobom aj zviditeľnia to Slovensko. Keď ho zviditeľnia, budú ľudia vidieť, že môžeme na tú vedu dávať viacej, že sa to oplatí. A teraz do toho vhúpla ešte táto kríza, ktorá dvojnásobne ukazuje, že oplatí sa mať pripravené tie vedecké kapacity a oplatí sa do tej vedy investovať. Skoro každý deň vyjde nejaká informácia o tom, že slovenskí vedci vyvíjajú niečo v súvislosti s bojí s koronou, že majú nejaký úspech zaznamenaný. Z tejto strany je vlastne aj dobré, že majú možnosť preukázať, že naozaj sú čo platní a že naozaj sú výnimoční. Problém je vo financovaní asi najväčší, že ich brzdí to, že nemôžu aj to, čo by chceli. Áno, presne tak. Je to obrovská šanca pre nich, len na druhej strane aj z našej strany teraz musia ísť nejaké kroky, ktoré tu tiež neboli pripravené, ktoré im umožnia tieto aktivity realizovať. Zatiaľ je to na úrovni takého nejakého nadšenia a využívania tých zdrojov, ktoré majú k dispozícii. A teda ja som sa stretol aj s krízovým štábom Slovenskej akadémie vied, stretnem sa s krízovými štábmi najväčších teda univerzít tu na Slovensku. Pýtal som sa na to, čo ich teda trápi v tejto oblasti, ako by sa to dalo podporiť a už teda túto v rámci spolupráce s našimi agentúrami, ktoré ministerstvo má, pracujeme na tom, aby veľmi rýchlo sme vedeli tie peniaze, ktoré máme, rozdeliť na tieto projekty a prípadne pripraviť nejakú špeciálnu výzvu na projekty, ktoré nám pomôžu buď bojovať s pandémiou COVID, alebo zmierňovať jej následky. Vy sám ste vedec. Kde sa tá slovenská veda v rámci možno európskeho alebo svetového porovnania nachádza? Lebo my ľudia, ktorí okolo SAV akurát tak prechádzame autom a nie sme vnútri, to vôbec nevieme posúdiť. Väčšina tých textov vychádza v zahraničných časopisoch, nevychádza v slovenčine. Často ten výskum je v oblastiach, ktorým ani nerozumieme tematicky a nie už len obsahovo. Čiže ako je vlastne objektívne slovenská veda na tom? To je ťažká otázka, no keď sa pozrieme ako podľa tých takých najobjektívnejších, najtvrdších ukazovateľov, že si zoberieme, ja neviem, počty publikácií, počty citácií, počty udelených patentov za celú krajinu ako takú, tak na tom nie sme až tak dobre. Keď tie krajiny, s ktorými by sme sa mohli nejako porovnávať, sú okolité krajiny, teda V4+, teda povedzme, že Rakúsko, Slovinsko. No a v rámci tohoto porovnania vychádzame tam jednoznačne na chvoste podľa toho, ktorý parameter, tak určite sme za Rakúskom, aj za Slovinskom, aj za Českom. V niektorých teda sme možno lepší ako Polsko, Maďarsko, nie vo všetkých. Druhá vec je tá, že je to značne fragmentované, že sú tam také klastre, také ostrovčeky, ktoré sú mimoriadne výkonné, ktoré dosahujú tú európsku alebo možno aj svetovú špičku. A teraz ide o to nastaviť to tak, aby práve tieto ostrovčeky sa mohli rozvíjať a
mohli nejakým spôsobom rásť a inšpirovať ďalších a aby týchto ostrovčekov tam bolo viacej. Vieme o tom, že lekári odchádzajú zo Slovenska, že vzdelaní ľudia odchádzajú. Je to tak aj v prípade vedcov, že odchádzajú zo Slovenska a radšej robia tú vedu niekde v zahraničí, že tam majú teda väčšiu podporu? Áno, je to tak. Na druhej strane tam je tá vec, že vedci sú aj takí relatívne mobilní, častejšie menia tie pracoviská, dokonca aj teda, keď aspoň v tej svetovej vede, dokonca aj keď dosiahnu istý stupeň zrelosti, tak často medzi tými pracoviskami nejako sa presúvajú podľa toho, kde sa čo rieši, kde sú aké prostriedky, kde sú aké možnosti na výskum. Takže to je výhoda, pretože keď niekto je teraz v zahraničí, tak je tam u toho vedca väčšia šanca, že sa vráti na Slovensko ako u lekára, ktorý predsa len, keď si nájde to fungovanie v rámci nejakej tej štruktúry, v rámci nejakého toho zdravotníckeho systému, už je pre ňoho a čím dlhšie tam zostane, ťažšie vrátiť sa na Slovensko. Čiže je tam tá nádej, že tí vedci sa vrátia, ale musia sa vrátiť do nejakých podmienok, ktoré aspoň budú porovnateľné tomu, čo majú teraz v zahraničí. Tak to je veľká výzva pre vás. Ďakujem veľmi pekne a držím palce. Ja ďakujem, dovidenia.